Tak. Ty vole. Ty vole, táto vyzerá... Holy. No, toto je jedna z najkrajších lodí, aké som zatiaľ videl. Ukáž to sem. Ukáž to sem. Brate, čo to tam máš za ponuku? Make offer. No, Bčková. Nemá zase toľko inventárového miesta, ale má viac než naša. Ukáž, negotiate price 1 400 000. 18 slotov. Efficientné thrustery, čiže má docela dobré thrustery. Photon, hyperdrive, launch thrusters, deflector shield. Čo by sa stalo, keď sme stlačili toto? Jo, to je... ale ona má len... Jo, takto. Ona má len 4 sloty. Ona má len 4 sloty na nové technológie. Aha, tu je problém troška. No, tak na to prcám, tak na to prcám. Ale vyzerá fakt pekne, hej. Vyzerá fakt pekne. Tá horná plutva, tá horná fina, tá horná... No, jak to hovoriť? Veď, čo myslím? Tá vyzerá fakt super, tá vyzerá fakt skvelo. Dobre, takže tak, dámy a páni, padáme z tejto stanice, ideme ďalej, toto tu pred nami vyzerá jak poletujúci súd. Inak, by the way, vítajte, pretože v ďalšej epizóde No Man's Sky a niekde je tu planéta, na ktorej máme špecifický signál, po ktorom chcem pravda, že ísť. Neviem, koľko má táto sústava planét. Mám taký pocit, že... Mám taký pocit, že asi 4, jo, tu máme nepriateľských pirátov nejakých, ale kde je tá planéta, ktorú ja chcem? Mám vôbec označený ten, mám vôbec označenú tú úlohu? Toto je ono. Awakening, máme tu už 3 primárne misie, jedna je pre Atlas Pad, druhá je pre Space Anomaly, teraz ma tak napadá, že keby sme si Space Anomaly privolali. Bude sa to dať? Čo keby sme dali teraz... Ne, nedá sa to privolať. Jo, Anomalius Signal Detected, že by... Oh, máme ju tu, super, tak, privolali sme si anomáliu. Tak, poďme do nej. What the fuck, prečo sa mi to zrazu tak brutálne spomalilo? Neviem, asi preto, že som blízko abnormality, alebo anomálie, alebo čokoľvek. Musíme nájsť najprv cestu dovnútra, pravda, že? To je najdôležitejšie. No je najhoršie tú cestu dovnútra niekedy nájsť. Dobre, kde máte cestu dovnútra, smradí? Kurňa fix, že by z tejto strany niekde? Ne, kokso! No jo, no, niekedy je najhoršie fakt nájsť tú cestu dovnútra, pretože... máme to. OK, takže poďme do tejto anomálie, pretože špecialista Pogo by pre nás mohol mať nejakú ďalšiu úložku. A jelikož špecialista Pogo nám dáva docela príjemné technológie, tak prečo nie? Plus navíc, že sa môžeme pozrieť na multitool, ktorý tu majú, pretože oni tu majú vždycky na výber nejaký nový multitoolik. Že by sme sa mohli pozrieť, že čo tu je dobrého. No a potom pôjdeme po jednej z hlavných misií, pretože máme teraz rozhodne čo robiť. A postupne sa snad dostaneme k lepším technológiám a k možnostiam, ako si postavať lepšiu základničku, takže... Jo, špecialista, Polo. Polo. Aká bola tvoja cesta, priateľu? Povedať mu svoj príbeh o vašich objavoch. So many things, príliš veľa vecí, ktoré treba študovať, ktoré treba uchovať. Jasné, any friends, perhaps, jo, má pre nás novú prácu, jasné, akceptujeme. Tak, Polo, čo máš pre nás? Monolity. OK, čiže chceš od nás, aby sme študovali monolity. OK. Takže nájdi data pre Pola. Čiže máme nejaký live modul, sme dostali. Report progress to Polo. Čože už? Collect transmission data pre Pola. Ja, tak asi sme to už spravili, hej. Asi sme to spravili, pretože sme našli dostatok monolitov, aby sme mohli odozdať naše informácie. To bolo docela rýchle. Tak, tu máš language data. Jo, vyzerá to tak, že... Je totálne šťastný, totálne hotový z toho, že má dostávať tieto dáta. Vieš čo, daj mi Starship technológiu tentokrát. Choď ďalej, choď rýchlejšie, uvidíš to všetko. Jo, a máme novú technológiu, ekonomické skenery. Díky moc, Polo. Tak, Polo, máš tu pre nás ešte niečo? Jo, on asi bude musieť teraz čakať, že? Jo, pravdepodobne... predtým, než pôjdeš, je tu ďalší gift.
anomálie ma občas naučia nejaké veci priateľu. Mal by som ťa ich naučiť tiež. Yes! Atlas Pass verzia 1. Takže s týmto môžete otvárať niektoré špecifické veci, čo je vynikajúce, ale ono je to... Jo. Vyzerá to tak, že jedno toto keď si vyrobíme, tak by sme mali mať prístup na niektoré miesta, ktoré sme predtým nemali. Lenže vec je, že to zároveň znamená, že sa musíme vrátiť na tú vesmírnu stanicu. Prečo? Pretože na vesmírnej stanici predávajú mikroprocesory, ktorým momentálne nemáme. Takže budeme sa tam musieť vrátiť na tú stanicu, kde sme boli teraz. Kúpiť si nejaký mikroprocesor. Dobre, vynikajúco. Čo? Threat detective, nejaký threat pre boha. Teraz otázka je, kde tá stanica ale bola, jo? Tuto je niekde nad nami, ona by mala byť docela blízko, jo? Anomália a tá stanica sú pomerne blízko seba. Jo, tuto nemôžeme dokonca ani troška rýchlejšie ísť, pretože sme v priestore tej anomálie, tej vesmírnej stanice. To znamená, že akákoľvek väčšia rýchlosť by mohla byť problematická, dobre, pekne dovnútra. Dnes si kúpiť nejaké mikroprocesory, tie by teraz nemali byť problém na tie... Wow, aj tam tá loď vyzerá dobre. Co je páči, jak sa... Sa mi páči, jak sa ten kruh, jak v podstate sa zatiahol ten kruh okolo tej lode. Nej, kaž, ja som tupec, ja som chcel vyskočiť, no dobre, tak. Túto epizódu nazveme zdržovanie zbytočné, dámy a páni. Túto epizódu nazveme úplne zbytočné zdržovanie, pretože robím kraviny. Ja hrozne sa mi páči, jak ten kruh sa proste zložil zo spodu. Jak tá loď pristála. Dobre, vyskakujeme, come on, a poďme kúpiť rýchlo mikroprocesory. Mohli by sme ešte niečo predať, ale čo? Koperne, sodium, nitrát, ferris, dať... Viete čo, asi nebudem predávať, nič. Toto je ten life support modul, ktorý by sme mohli teoreticky nainštalovať. Povedzme, dajme ho sem. Solar panel power. Au, boj, to som asi zbytočne robil. Ja mám taký pocit, že to je vec, ktorá vám nabíja life support, jo? Ten solar panel power. Jako ja si do tej suity môžem nainštalovať viac slotov, nepriamo na inventár, ale na technológie teoreticky, alebo môžem odinštalovať nejaké technológie, ukáž? Môžem odinštalovať toto, čo som si teraz dal? To by sa malo dať odinštalovať. Dismantle. Jo, super, dá sa to odinštalovať. Dobre, paráda, síce neviem, prečo som to odinštaloval, ale aspoň sme to vyskúšali. Takže, chceme nakúpiť nejaké itemy, chceme nakúpiť mikroprocesory. Čo viem, nakúpime ich 5. Určite ich do budúcna budeme potrebovať nejaké, takže si ich nakúpime viacej. No a tým pádom by sme mali byť vybavení. Dobre. Takže máme mikroprocesory, nemáme dosť kopru na to, aby sme vybavili ten Atlas Pass. Toto je hrozne vyzerajúce, to vyzerá jak obrovské lietajúce dildo. To by som si v živote nebral, nech by bola akákoľvek dobrá. Vyzerá proste príliš otrasne na to, aby som ju používal. No. Teraz už môžeme odtiaľ to vypadnúť. No a teraz ma zaujíma toto tu, teraz ma zaujíma Awakenings, čiže to by malo byť na jednej z týchto planét tu. Táto rovno za vesmírnou stanicou, tak poďme ju zoskenovať, čo je to za stanicu, čo je to za planétu, lepšie povedané. Tak ideme si to a ideme tam, takže Fungal Mount, teda nestihol som si to poriadne pozrieť. Čo to je za planétu, ale za 40 sekúnd sme tam, takže uvidíme rýchlo, čo je to za planétu. Poznám, že máme tu nejaké podivné koordináty, nejaká tretia questová hlavná linka, ktorá sa nám tu objavila. Vyzerá to tak, že možno nejaký náš priateľ, ktorý nás kontaktoval, ale bohužiaľ kontakt bol prerušený. A do prdele, skenujú ma a chcú ma vyhodiť z hyperpriestoru. Hajzli, neopovážte sa vyhodiť ma z hyperpriestoru. Kurňa, oni ma vyhodia z toho hyperpriestoru. No dobre, tak poďte vy smradi. Ale tých je dosť, hej. Ale tých je dosť. Tých je docela dosť, dámy a páni, toto neviem, či dám. Shit! Ok, ja musím vypadnúť. Ja musím vypadnúť od nich a čo najrýchlejšie, štíty mi padli dole. Ja musím vypadnúť minimálne, že by sa mi štíty nabrali. Možno, že by som si to s nimi rozdal, keby štíty nabrali. Ale netrafil som niekoľko rakiet, to znamená, neodpálil som ich príliš veľa. Štíty sa naberajú. Počkaj, vyskúšame.
Dobre, jedného sme trafili. Prepíname zbrane. Ne, ne, to nedávame, hej. Musíme ísť na planetu. Musíme odtiaľto vypadnúť. Ubrali mi príliš veľa života. Toto sú príliš silní zmrdi, hej. Toto sú príliš silní zmrdi. Tuto volím útek, boys. Nebudem riskovať, že prídem o naše cargo. Takže tuto volím útek, čo najrýchlejšie. Protect the cargo, attacking ship 5. Jo, títo sú dosť nepríjemní. Zo všetkých strán na mňa útočia, majú docela silné strely. Majú docela silné lode. Čiže odtiaľto padáme hodne rýchlo. Á, super, zbavili sme sa ich. Skvelé. Tak a tým pádom môžeme naštartovať pulzný engine a sme na planéte. Akorát teda problém je, že musíme zastaviť, pretože teraz sme i na správnej strane planéty. Tak, vytočíme to malinko. Spomal, baby. Musíme si dať tieto koordináty. Do mieritka, jo, a za 9 sekúnd sme tam, pretože išli sme fakt zo zlej strany na tú planétu. Tak, čo to je? Že by nejaká púšna, že by nejaká ostrovná, že by nejaká vodná? Až hneď to zistíme, alebo prípadne ani jedno, čo to do prdele je? Vstupujeme do atmosféry, to vyzerá jak na nejakú bahnitu skorej. Alebo ju poriadne schytala meteoritou. Dobre, kde to máme? Za 20 sekúnd by sme mali byť na koordinátoch nášho strangera. Nášho cudzinca. Tyvoľa, tá loď naša teraz dostala fakt rekty. Fakt dostala docela solidne naša lodička. Tak, ale sme tu. Dokázali sme to. Jestli by to boli možno 4 lode, tak by to nebolo až tak hrozné. Čo to? Havarovaná loď? Oh boy. Že by možno niečo lepšie ako naše? Že by sme to skúsili opraviť? Ježiš, tá vyzerá hrozne. Taká chladnička pochodujúca. LOL. Tak to je dobré toto. A tam máme freighter dokonca celý padnutý. Toxíny, jo, na tejto planéte. Ukážte to za lodičku. Je to C-čková a je totálne rozbitá. Tak, tu moc toho nenarobíme. S touto loďou, ale tu je nejaká technológia, tu je nejaká signálna beacona, po ktorej sme sem prišli. Že potrebujem sódium, nitrát a chromatické metaly. Pravdaže potrebujem chromatický metal. Čiže otázka je, kde tu na okolí je koper? Silver. Silver nás nezaujíma. Distress beacon. Koper, prosím, jeden silver a vážne to nebude koper? Jako ja by som mal mať kopru docela dosť, na to, aby som minimálne pre túto loď ich ho vyrobil, ten koprík, že jo? To už nie je na nič iné, takže natankujeme to a dáme sem toho kopru, čo sme našli v minulé epizóde, takže ten môžeme prevariť, jo? Nebude ho veľa, ale na toto to bude stačiť. Vyzerá tak, že túto moc kopru na okolí aspoň teda ja nevidím. Tu máme nejakú neznámú budovu, tu máme nejakú Bury Technology. Že otázka je, či na tejto planete budeme musieť zostať alebo nie, alebo či sa hneď potom to pohneme ďalej. Že úprimne táto planeta sa mi moc neľúbi, vyzerá hrozne, taká zelenotoxicko všelijaká, navyše je toxická. Takže jo, tuto na dlho nevidím, táto planeta sa mi fakt úplne nepozdáva. Poďme sa na to pozrieť, chromatické metály, prcneme ich do exosuity, easy, necháme ďalšie variť. Ja medzi tým opravím túto časť tu. Takže, čo to tu máme? Ne, toto nechcem opravovať, ja potrebujem opraviť tú distress beaconu, že jo? Čiže signálna beacona, opravené a mali by sme niečo mať vnútri. Neznámy signál nejaký. Okej, máme tu nejaké náznaky signálu. Nie je tu žiadne známky života, takže môžeme extrahovať záznamy, jasné. Artemis. Jo, vyzerá to tak, že meno pilota bolo Artemis. Ktokoľvek to bol, tak je dávno preč. Jediné iné nekorupnuté dáta sú pre upgrade mojho mining beamu. Nová technológia, personálny force field. Že nejaký personálny štít, jasné, chápem. No ale to im moc nepomohlo, takže jediné, čo nám zostáva, je hľadať ďalej nejaké stopy po Artemis.
Čo neviem kde presne. Dobre, toto si dáme do inventára, do exosuity. Zvyšok môžeme zobrať so sebou a... Ja teda neviem, že kde by sme mali ďalej hľadať túto Artemis. Ona mi len píše, že máme hľadať stopy. Aha, jasné, takže stopy možno nájdeš vo hviezdach. No áno, to je docela logické, že odtiaľ to asi teda padáme. Karbón, Jako teoreticky by som sa mohol pozrieť ešte na tento freighter, či tu z vrchu niečo neuvidím. Že tu máme totálne padnutý freighter obrovský. Len tak zo srandy sa pozrieť, či tu niečo nezbadám, či pri týchto freightroch vôbec je niečo. No máme tu pristávacie pole. Čo znamená, že keď tu pristávam, tak tu môžem pristáť bez toho, aby som si minial palivo. Čiže to je docela dobré. To je docela dobré, to rozhodne berem a pozrieme sa tu troška po okolí viacej. Vidím tu nejakú ďalšiu bíknu a vidím tu... To je svetlo? Alebo je to niečo, čo môžem aktuálne zobrať? Ja, to je len svetlo. Tu je niečo rozbité. Kargopod. Kargopod? Až to sem? Toxicity level stabilizing. Počkať. Terén manipulátor. Kargopod. A potrebuje to sodium nitrát, ok. Čo máme vnútri? 50 litrov? Hej, díky moc. Čože? Boj. Ale tu je to radioaktívne jak svinia. Jakmile som to odhalil, tak to bolo mega radioaktívne. Čože? Keby som si to nevšimol, tak ma to tam fakt zabije. Ok, dobre, ale ja neviem, tam v tom freighteri myslíte, že tam hore niečo bude? Že ja tu fakt nič nevidím. Crushed freighter. Neviem, či v týchto freighteroch môžete nájsť niečo špeciálne, alebo nie. A minimálne sme získali nejaké love z toho. A tu je freighter terminál. Čiže môžeme si prečítať log tohoto freighteru, čo sa stalo. Oh, sentinely. Takže sentinelské lode... Vyzerá to tak, bojovali sami proti sebe. Zatiaľ nás ignorujú. Oh, a potom sa snažili nájsť nejaký signál, ale vyzerá to tak, že nakoniec havarovali. Salvage Metal Wreck. Počka, čože? Tu máme nejakú ďalšiu úlohu. Sekundu, pozrieme sa na to. Čiže... Kde ju máme tú úlohu? Freighter Command. Assemble Fleets? Ne. Niečo tu bolo. Artemis, Build, Personal, whatever. No, neviem, hej. Teraz neviem, dalo mi to na chvíľku nejakú úlohu pri tomto freightre spadnutom, ale čo to presne akože malo byť, to neviem. Veď čo? Zatiaľ na to asi prcáme, zatiaľ ideme ku hviezdám, táto planeta sa mi fakt nepáči. Počkaj, ja môžem dať pulzný engine takto priamo, odtiaľ to jo? Okej, dobre, skočíme troška, zastav. A počkaj, ďalší signál pre nás, hello? No, tak... OK, kde? Je tam niekto? Niekto tam vonku? Je to tam vonku. Niečo je zlé. Identifikujte sa. Povedal som tomu cudzincovi, že ich viem počuť. Je tam chvíľku pauza. OK, nejaká kozmická radiácia len na pozadí. Ty, našiel si ma. Je tu tak málo svetla. Myslel som si, že nikdy nebudem počuť inú dušu. Ako si našiel tento hlas? Našiel som spadlú loď. OK, povedal som tomuto cudzincovi o spadnutej lodi ako komunikátore. Je to vonku, ale myslím, že som zatiaľ v bezpečí. Je ich tu 16. Vyzerajú ako... Opýtať sa na 16. OK, strach a zmetenie v jej očiach. Chvíľka ticha. Nevieš, kto si však, že?
klamalo mi to. Klamalo to nám všetkým. Vyzerá to tak, že komunikácia sa z ničoho nič prerušila. Čože? Artemis potrebuje moju pomoc. Potrebujem nájsť spôsob, akým boostnúť signál. A že máme nájsť difference transmitter. Ukáž? Počkať sekundu. Že to máme tu a bude to znova na tejto planete, ale to bude na nejakej inej planete. Locate long distance transmitter C, potenciálne. Keď skúsime dať potenciálny scan. Jo, niečo sme detekovali, ale je to znova na tejto planete, na tejto hnusnej, nechutnej planete. Vyzerá to tak, že všetko sa bude odohrávať na tejto planete. Počkať, holoterminus? Čože? Jo, ne, to je na druhej planete. Aha, takže ono je to úplne na druhej planete, ale táto je pekne vzdialená. Minútu 30 sekúnd. Docela rozmýšľal, že by som to strihol, ale tak... povedzme si to na rovinu, asi zabudnem. Takže máme tu nejakú Artemis, jo? Nejakú Artemis, ktorá potrebuje našu pomoc a na to, aby sme ju detekovali, tak sa potrebuje dostať na túto planétu. Jo, táto tu vyzerá docela malá, alebo aspoň tak nejak z diaľky. Možno, že to bude len nejaký mesiac. No, čokoľvek bude lepšie ako tá planéta predtým. Tak či tak, tu by sme mali mať nejaké... Počkej, že by sme ju zoskenovali? Bude sa dať zoskenovať vôbec? Dá sa zoskenovať, ale pravdepodobne zoskenuje len, keď tam ten sken bude mať vyskočený. Teraz... Že by sa to zoskenovalo? Ne, nič. No dobre, tak za 50 sekúnd sme tam. Ty koks, táto planéta je pekne vzdialená. Takže kaktus, sódium, pirit a koper. Koper je rozhodne super, pretože koprík to je náš meď. Čo znamená, že keď je to takto označené, tak tej mede by tam malo byť docela dosť. Kaktus, flash ma úplne zaujíma. Sodík, pirit, docela dobré. Neviem, či náhodou pirit sa nedá použiť ako alternatíva práve nukleárnych materiálov, alebo ježiš toho, jak sa to volá. Uránia. Oh wow, to už sme tu, jo. Uránia do našej lode. Tak, ako to vyzerá tu? Holoterminus rovno pod nami. Fajn, že to do neho nenapereme. Hej, toto vyzerá ako... docela pustá planéta. No uvidíme, keď sa priblížime, ako to bude vyzerať. No, tak možno, že až taká pustá nebude. Tak, sme príliš vysoko, ale môžeme pristáť tu. Yes, paráda. Tak, ale vyzerá to na ďalšiu, buď radioaktívnu, alebo toxickú planetu, alebo niečo podobné. No. Cal Starship, navigation data required. Ok, takže sa môžeme privolať dokonca našu loď. Prvý kontakt, Tibe Sigma. Thermal protection, čože ono je tu zima na tejto planete. Ale mám taký pocit, že možno, že cez deň tu zima nebude. To bude asi taká planéta, kde je zima len v noci. No dobre, takže máme vyliezť na vrchol tejto veže, pretože by to mal byť nejaký zosilovať signálu. Pozrieme sa na to, čo budeme ďalej robiť. Ale táto planéta sa mi tiež nepáči. Taká docela púštna, docela málo fauny, žiadna tráva, nič okolo toho. Čiže znova taká docela planéta, ktorá nič moc, akurát ten výhľad na ten prstenec tej druhej planéty je fakt krásny, jo. To je jedna vec, ktorá to zachraňuje. Počkaj, kam teraz? Že by ešte vyššie? Jop, ešte vyššie. Tak, až na vrchol samotnej veže. Čo to tu máme? Holografická komunikačná veža. OK. Čiže potrebujeme sódium nitrát? Na to, aby sme to naplnili. OK, holoterminus je aktivovaný. Mnoho signálov je dostupných. Aha. Takže môžeme sa napojiť na Artemisinu frekvenciu. Signál detekovaný. Hele, yes, máme tu niečo. Asi zatiaľ najkrajšia mimozemšťanka, akú som videl v tejto hre. Ak je to teda mimozemšťanka, čo predpokladám, je, no možno je to mimozemšťan. Čo ja viem. Ale má také ženské oči, takže... kto tam je? Jo, si to ty znova. Si skutočný, však, že nie si len sen.
Opýtam sa, čo myslia. Sorry, je ťažké tu myslieť. Niečo je so mnou zlé. Je ľahšie vyfabrikovať si alebo vymyslieť si lepšiu realitu, keď musím. Môže to byť len sen, je mi to ľúto. Nepočula som iný ľudský hlas tak dlhú dobu. Kto si alebo kto ste? Je tu čudný sen cez statiku. Som ako ty, som cestovateľ medzi svetmi. Alebo ty si cestovateľ medzi svetmi, všakže. Pýta sa, čo je cestovateľ? Vyzerá to tak, že nehovoria našou rečou. Takže nám dali víziu. Červená hviezda, fragilné svety. Nerozumiem tým tvárom vo vnútri. Jo, vidím životné formy po celej galaxii. A potom temnota, počujem ako hovorí. Anomália detekovaná. Dezignácia cestovateľ. Zobudiť sa. To, čo som ti ukázala, bolo vo vnútri teba. Všetci sme sa zrodili s touto spomienkou. Dokonca, aj keď nevieme, ako sme ju stratili. Sme cestovatelia, sme štvrtá rasa. Sme objavitelia svetov. Ako dlho ti trvalo, než si zistil, že si rozlišný? Niečo v tebe sa zobudilo. Musel si niečo vycítiť a niečo vycítilo teba. Ok, predtým som tu bola opustená. Bola som na púti ako ostatní z našej rasy. Aha, upload data, dobre. Jo, veľa mojej výbavy je poškodenej, som tu sama. Som proste opustená na bezslnkovom svete, alebo no, na svete bez slnka. Ale túto loď, ktorú si našiel, raz mi náležala. Možno, že je tu stále nádej. Musíme zistiť, kde obidvaja sme. Keď vytvoríš signál booster, takže by sme, jo, mohli by sme triangulovať moju pozíciu. A možno, že by som sa konečne mohla dostať z tejto pekelnej diery. OK, tak budem asi súhlasiť s plánom. Ďakujem cestovateľ. Ide zachrániť môj život, ideš ma nájsť. Aha. OK, takže what the fuck is going on? Takže musíme využiť signál booster, jasné, jeden by sme mali mať u seba, čiže to by nemal byť problém. Jeden signál booster. A musíme triangulovať pozíciu, čiže triangulovať pozíciu, jasné. Takže na to, aby sme triangulovali našu pozíciu, tak budeme potrebovať viac signál boosterov, že jo? Čiže pick up signál booster. A ja si to dám ako môj hlavný objektív. No a teraz budeme musieť nájsť iné miesto na ďalšiu pozíciu, ktoré je ale tam? Na druhej planéte dokonca. Že budeme musieť ísť na ďalšiu planétu. Dúfam, že to je tá planéta, z ktorej sme odišli pred chvíľou. Tak, uvidíme jednoznačne. Vyzerá to tak, že ďalšia časť triangulácie je na inej planéte. Takže z tejto asi padáme. Ukáž, čo je to za planétu. Otagneme to. Dáme hviezdny pohon. A prej, že tam dorazíme za minútu 40, takže je to tá planéta. Plus navyše, niekto sa nás snaží zoskenovať. Ajo, máme tu ďalších pirátov. Teraz ma vyhodia z hyperpriestoru. Otázka je, koľko ich je. Oh boy, docela dosť. Ako môžeme to vyskúšať? Jedného sme dali dole, super. Druhý je dole, super, skvelé. Tak, kde máme tretieho zmrdáka? Počkaj, oni sú tu ešte dvaja, jo? Už mi dali docela dobre dole štíty. Uuu, to bola trefa! Tak, a tu máme posledného smrada. Kritický damage, jo?
Nie je až také hrozné. Dobre, parádička. No ale ono je to na tej istej planéte, ako vravím, kde sme už boli. Čiže ja musím letieť na tú istú planétu. Oh my shitting god, no tak toto už asi budem ale musieť. Pulzný engine, počuže, ja už nemám palivo doňho. Holy crap. To sa kedy stalo pre boha? Jo, takže pulzný engine. A vyzerá tak, že to bude minúta 30, takže ono to asi nejakú chvíľku bude trvať. Sa tam znova dostanem. Nehovorte mi, že ma to prevedie sa všetky tieto planéty. Hello, že by nejaká továreň, alebo čo to je? Neviem, ale... Tuto pekne krásne pristanem a hneď to zistíme. Tak, čo to tu máme? Oh boy, myslím, že viem, čo toto je. Toto je jedna z tých tovární, ktoré... Oh, inak tamta planéta, tu som ešte nebol pozrieť, ale ten výhľad. Ten výhľad na tú planétu z tých ostatných planét s tým prstencom je proste epický jak prasa. Dobre, sem ma pustia, jo, ukáž, čo to tu máme. Vikenské observatórium. Jo, tu potrebujem Atlas Pass, ale dokonca verziu dvojky, čiže sem by ma tak či tak nepustili potom. Vikenské observatórium, extrahujeme nejakých nanitov, a čo máme tu? Ukáž to sem. Že by sme tu našli nejakú lokáciu, and then tiki, vyskúšame tento input, uvidíme. A nic sme nezískali, okej, shit. Dobre, takže tuto by sme mali na tomto mieste potrebujem triangulovať znova, druhýkrát. Čo to? Change materiál. Jo, ja môžem meniť materiál terraformeru, to som ani nevedel. Ok, ale to teraz nie je dôležité, teraz je dôležité, aby sme sa dali toto. Triangulovali znova našu pozíciu, pretože sme na správnom mieste. Čiže super. Pozícia lognutá. Tak, pripravené na ďalšiu pozíciu. Ne, to som zrovna nechcel, vypadni odtiaľ, zbal to, pretože budeme musieť ísť na pozíciu číslo 3. A jestli mi poviete, že je to späť na tej planéte, z ktorej som práve prišiel, tak niekoho zavraždím. Dúfam, že nie. Pravdepodobne áno. Ale jo, táto stredová planéta. By the way, tieto obidve planéty, ktoré sme zatiaľ, na ktorých prebiehala tá triangulácia, tak sa mi absolútne nepáčia, čiže ešte sa pozrieme na tú stredovú planetu s tým prstencom. Uvidím, jak to bude vyzerať tam, pretože tá sa mi úprimne docela páči a uvidíme, že som nebol teda na jej povrchu. Jestli to bude ono, čo akože to bude ono, 1000%. Ukáž, vyskoč z toho hyperpriestoru a je to ona? Jo, je to ona. Čiže oni ma fakt nútia. Aby som skákal čo minútu a pol medzi planétami. Oh my gosh, prečo? A toto nie je triangulácia, by the way, dámy a páni. Neviem, ako sa tomu hovorí niekde inde, ale toto rozhodne nie je triangulácia. Toto je jedna rovná priamka z planéty na planétu. Tam a späť jak retardy. Triangulácia by to bola, keby sme išli na tú planétu s tým prstencom. To by aktuálne bola triangulácia. Oh for fuck's sake, a pravda, že vždycky tu máme ďalších pirátskych skurvisinov, jasné, pravdaže. Zvedaj, koľko ich bude teraz. Vždycky nájdu tie technologické moduly u mňa a vždycky sú z toho celý na posratie. Tak, ukáž, kde ste smradi? O, rovno za mnou, jo? Koľko vás je? Štyria. Tak, jeden to schytal. Tu máme ďalšieho, o, niekde za mnou, jo? Jo, tu máme ďalšieho, už ho vidím, smrada, a, tu si. Tu si hajzlík, neboj sa, myslíš, že ten chytím? Poď sem, poď sem, poď sem. Dobre, raketky. Paráda, ten je dole. Tak, kde máme ďalšieho? Máme síce štíty dole, ale to nevadí, pretože tento pôjde dole za chvíľku. Poď sem, hajzlík. Tak, dobre, ďalšieho máme, ešte tu jeden. Šity sa mi naberajú, takže to je pohoda. Ale pekná lodička, ale za chvíľku ti vybuchne porovno pod prdelou, hajzle. Bam! Easy! Tak, počkaj, jak to tu vyzerá? Ja mám ísť teda sem na túto planétu, čiže toto je ona. Jo, toto je tá planéta, kde je anomália, toto je tá planéta, z ktorej som vypadol, že jo? Až poďme si troška nabrať náš pulzné motory, inak za chvíľku budem musieť niečo spraviť aj s nimi.
Za chvíľku budem niečo musieť spraviť aj s tými našimi púznými motormi, budem musieť znova ísť nabrať troška palivo do vesmíru. Tak, 3, 2, 1, BAM! Žurne milostev accomplished. Káš, čo sa nám podarilo? Fighter destroy 30 starships. No tak ako ono by bolo ideálne, keby ich to naučilo tých pirátov, že s nami si nemajú začínať. To by bolo lepšie ako nejaký achievement, akože by si povedali: ej, tento super čurák zabil už 30 našich kolegov, radšej aby sme si s ním nezačínali. A to so základnou loďou. Si predstavte, že by mal nejakú o mnoho lepšiu loď. Viete, ak by to dopadlo, to by nás rozsekal na sračky. Určite budú ma skenovať každú zasranú chvíľu. Je dosť možné, že teraz si znova dám čajem 3-4 hodinky farmenia No Man's Sky, predtým než vyjde ďalšia epizóda, že znova naberem nejaké materiály, znova nejaké výskumné veci, pretože osobne si myslím, že sa dostávame do fáze, kedy už od nás budú chcú možno, aby sme si postavili nejakú fakt veľkú základňu, pretože neskôr v tejto hre máte veľké základne, môžete mať veľké základne, môžete mať proste normálne auta, s ktorými sa pohybujete po povrchu planéty a podobné veci. Čiže rozhodne také niečo chceme. Tak, suitable location je docela blízko, ale poďme sa najprv teda pozrieť sem. Navigačné dáta, ďakujem pekne, extrahovať nanitev, ďakujem pekne, skúsime znova nejakú lokáciu, ale poďme prvú. A nič nám nebolo ukázané, no tak to ma poser. Dobre, čiže suitable location je tu. Čiže môžeme to tu rovno vyhodiť. Signal boostrik, prosím. A poďme sa pozrieť na... počkaj, locate nearby structures? Nie, kde to je? 27 metrov odtiaľ, to počkaj, že by som to teraz mal vyhodiť? Až možno, že tu? Ne, locate nearby structures. Počkaj, ja to mám vo vnútri vyhodiť? Alebo hore na tom, alebo... čo odo mňa chcú? Jak to mám triangulovať vo vnútri? Ne, vo vnútri sa to... dá sa to rozložiť vo vnútri, lul. No, tak skúsime to vo vnútri asi teda. Keď už nič iné. Ale znova to je triangulácia. Čo to do prdele? Kono, mi to ukazuje, že tuto mám triangulovať, ale... že by tu? Že by s týmto niečo? Rovno na tomto mieste to mám rozložiť, čože? Make your way to triangulation side. No, som na triangulation side. Niečo je zle, dámy a páni. Niečo je zle, pretože evidentne tuto nechce triangulovať z nejakého dôvodu. Káš, skúsim si to odznačiť a označiť znova ten quest. Dúfam, že sa mi to nejak nebuglo. Neukazuje mi to stále tu. Suitable location. Ano, to ukazuje... niekde hore a potom na chvíľu to ukazuje na spodu. Locate nearby structures. Input data. Planetary radar sweep. Jo, to je síce pekné, ale... tak toto nepôjde. Tak toto nepôjde, dámy a páni, pretože... vyzerá, takže toto triangulovať nemôžem. Ono mi to ukazuje, že to mám triangulovať tu. Neviem, či nejde o nejaký bug teraz, hej. Neviem, či zase nejde o nejaký bug. Destination reached. No jestli mám destináciu reachnutú, to znamená, že... ono je to v tejto budove priamo. Lebo na tejto budove. Alebo pod tou budovou. Ako mne je to jedno, ja to môžem rozložiť aj tu, že jo? Že ja mám taký pocit, že je to nejak bugnuté, dámy a páni. A-a. To nejde. Tak ako úprimne netuším, čo sa deje, ale... myslím, že niečo je zle. Myslím, že niečo je hodne, hodne zle. Myslím, že táto vec tu nemala byť. Myslím, že táto báza tu v prvom rade nemala byť.
Vikenské observatórium. No nič, dámy a páni. Vidím to tak, že... asi budem končiť epizódu. Neviem, čo s tým je. Neviem prečo to vikenské observatórium mi nechce umožniť triangulovať tú pozíciu, čo je fakt docela zvláštne. Signál booster by to mal umožniť. Tú poslednú trianguláciu, ale vyzerá to tak, že ani za toho boha. Je tu locate nearby structures, ale inak absolútne nič. Čiže má taký pocit, že buď sa niečo buglo, alebo neviem. Jednoznačne, díky moc za prezretie tejto epizódy. Budem snažiť vyriešiť, ak sa to dá vyriešiť. Pretože toto je fakt docela zlé. Ak sa to bude dať vyriešiť, tak sa to pravda, že budem snažiť vyriešiť, ale... tuto úprimne netuším, čo s týmto mám robiť. No nič, majte sa.